Dobrý deň, priatelia včelári a priaznivci včiel. Vítame vás na našej špeciálnej rolujúcej konferencii. S Helenou Prokovou. Dobrý deň. Trošku so mnou a s našim vzácnym hosťom. Vítame vás. Si prejdeme a rozšírime prednášky pána Jeffa Pettisa a pána profesora Sealyho. Takže najprv, čo to znamená rolujúca konferencia? Helenka, čo by si povedala? Tak s týmto formátom sme prišli pomerne nedávno, pretože situácia nás k tomu prinútila. Rozhodli sme sa, že prinesieme sériu konferencií, sériu prednášok, ktoré budú následne komentované a trošku pokúsime sa našich medzinárodných hostí skomentovať tým, že prinesieme aj nejaké vedomosti a nejaké, teda budeme sa snažiť situáciu aplikovať aj na naše miestne pomery. Rolujúca preto, že sa vám pokúsime prinášať třeba každý mesiac jedno až dve podujatia takéhoto charakteru. Pozvali sme naozaj vynikajúcich svetových expertov. Sú to vedci, ale zároveň sú to aj prakticky včelári, ktorí roky, 40-50 rokov včelária, robia vedu, publikujú a ich poznatky sa budeme snažiť pretlmočiť vám, včelárom, tu na Slovensku a v Čechách. Ďakujem za skvelý úvod, no a ja by som začal osobným príbehom starým aspoň 20 rokov, aby ste trochu vnímali, že v čom je to novum, alebo kde chceme byť odlišní a prečo takéto témy, takíto hostia a takáto konferencia. Som už približne 30 rokov v biznise a za ten čas som robil pre viacero firiem. Väčšina z nich si hodne dávala záležať na tréningoch, takže som zažil stovky tréningov a potom som ich neskôr aj stovky sám urobil. Ale príbeh, ktorý chcem hovoriť, je starý 20 rokov a hovorí o jednom z najlepších trénerov, ktorého som v živote stretol. Bol to starší pán, Holandian, Erich Voss. No a tá myšlienka bola takáto. Možno vás trochu prekvapí. Bola to téma, kedy sme sa bavili o úspešných firmách a úspešných manažerov, aby ste to vnímali aj v kontexte. A pán Voss hovorí, pozor, tí najlepší častokrát nevedia, čím to je, že sú najlepší a tí, ktorí ich napodobňujú, častokrát napodobňujú tie nepodstatné veci. Vtedy to so mnou hodne zamávalo, pretože sám som bol nadšenec čítania literatúry a príbehov úspešných ľudí. Všeobecne sa tvrdilo, ak chceš byť úspešný alebo ak firma chce byť úspešná, tak sleduje tých najlepších vo svojom obore, najlepších odborníkov a snaží sa ich napodobňovať. Bol to ako keby pravidlo hry. A zrazu príde niekto, ktorý to celé postaví na hlavu. Vtedy to so mnou hodne otriaslo. A dnes vám viem porozprávať svoje pocity a dojmy po 20 rokoch pozorovania tohto faktu a tejto myšlienky. Tak, čo som zistil? Aby som trochu upokojil situáciu. Skúsenosti sú vážne vždy dôležité a veľmi hodnotné. Ale pán Voss mal pravdu v tom, že častokrát skúsenosti iných sú veľmi zle prenosné. Častokrát sú veľmi zle interpretované, pretože vznikli v inom čase, v iných podmienkách a častokrát ľudia trpia, ako sa hovorí, prevádzkovou slepotou. Ak v niečom žijú, nevšímajú si rozličné súvislosti a rozličné aspekty, pretože sú všedné a sú zažité. A potom sa stane, že veľa skúseností, ktorými je zaplavované aj včelárstvo z celého sveta, obrovské množstvo informácií bez poznania kontextu, bez poznania podmienok, sú častokrát nepoužiteľné informácie a niekedy až zavádzajúce. Toto je jeden z dôvodov, prečo sa snažíme prinášať naozaj podstatné veci, získané vedcami, vedeckou cestou, vedeckými postupmi. Prečo sa táto konferencia volá Back to Basic, Back to Biz? Chceme sa vrátiť naozaj k podstate, k tým jednoduchým základom, k princípom, k biológie, k fyzike, k chémii, k biochémii. Tam, kde je to absolútne spoločné pre všetkých včelárov, pre všetky včely. A nebavíme sa o systémoch včelárskych, o rozličných špecifikách v daných krajinách. Jednoducho chceme hovoriť o principiálnych veciach. Tie sú niekedy až príliš jednoduché, ale v tom je tá krása, tá múdrosť. Ak to má byť použiteľné, tak je to jednoduché, je to principiálne.
zbavené ega, pokiaľ sa dá, a rozličných, niekedy aj zlých návykov. Aby som tú vec ešte dokreslil a bavíme sa teda o včelách, poviem ešte niečo o myškách. Myšky majú čo spoločné so včelami? No, vývoj včeli je 21 dní a gravidita myši 21, takže je úplne jasné, že to spolu súvisí a príbeh s myšami je tiež dobrý. Laboratórne myši. Existujú kmene, je ich niekoľko tisícok. Tie kmene sú absolútne presne definované, majú svoje vlastnosti, ktoré sú ustálené. A laboratórnu myš chováte v podmienkach, ktoré sú úplne pod kontrolou. Viete, čo im dávate žrať, presnú zmes, teplota, vlhkosť, osvetlenie, podstielka. Môžete ich chovať bez mikróbov. Máte pod kontrolou úplne všetky aspekty ich života. A v takejto situácii, ak niečo zmeníte, sa dá veľmi objektívne sledovať, ako to vplýva na tie myšky a tak ďalej. Buď im dáte niečo nové zožrať, alebo ich vystavíte rozličným vplyvom, ale to pozorovanie je veľmi, veľmi objektívne. A teraz mi povedzte, ako sa dá takto pozorovať včelstvo. Väčšinou nestačí ho pozorovať týždeň, alebo dva, alebo mesiac. Potrebujete na to sezónu. Včely lietajú v okruhu niekoľkých kilometrov. Vplýva na nich stovky faktorov. Pastva, počasie, vlhkosť, vietor, zlé dni, dobré dni. Niekedy ani neviete, kam vám zaletia, čo vám prinesú, koho a čo stretnú, s akými pesticídami sa stretnú, s medveďom alebo so zlým susedom. V každom prípade v živých systémoch vznikajú interakcie alebo súvislosti zo stoviek až tisícok podnetov, ktoré vytvárajú kombinácie, ktoré sa veľmi, veľmi ťažko vyhodnocujú. A niekde tu vidím ten problém, s čím sa stretávame aj my včelári, že áno, máme veľa skúseností, ale častokrát si nedokážeme celkom presne predstaviť, čo všetko vplývalo na tú situáciu, na ten výsledok. Niekedy to nevieme ani identifikovať a nie to ešte posúdiť hodnotu jednotlivých faktorov. Dúfam, že som nebol moc zložitý a moc dlhý. No a vítam vás na konferencii, ku ktorej naozaj pôjdeme k základom a pokúsime sa rozprávať naozaj o principiálnych jednoduchých veciach, ktoré pomôžu nám všetkým. Tak. Helenka, predstavíš nášho hostia? Áno, veľmi ráda, ďakujem veľmi pekne. Takže dnes sme si pozvali pána docenta Roba Chleba. Je to vlastne môj kolega, s ktorým sme sa zoznámili vďaka medzinárodnému projektu Blesabí. Bol to medzinárodný projekt medzi Rakúskom, Českom a Slovenskom. Podarilo sa nám vypracovať distančný tréning a vznikla aj veľmi zaujímavá publikácia, ktorú len ukážem na kameru. Je to kniha, ktorá vyšla v troch jazykoch, ako správne viesť a udržiavať zdravé včely. Snažili sme sa priniesť naozaj celkový pohľad na to, v akom kontexte dneska včely prežívajú. Jednak z toho vonkajšieho prostredia, ale aké aj tie negatívne faktory teda z vonkajšieho a z vnútorného prostredia na včely, na život včiel vplývajú. Ďalšou veľmi dôležitou novou kapitolou bola, alebo teda nová metodika, ako ošetrovať včely proti parazitovi klieštikovi včeliemu, ktorý decimuje včelstva po celom svete. A čo bolo dôležité, ako je možné sa vyhnúť pesticídom a syntetickým liečivám pri tlmení tohto parazita. A ďalšia veľmi dôležitá kapitola, kde aj pán docent Robert Chlebo participoval, a to bol práve vplyv a význam včelej pastvy, jej kvality a jej dostupnosti pri zdravom udržiavaní včelstiev, takisto vplyv a význam symbiotických organizmov na život včelstva a samozrejme aj vplyv propolisu ako prirodzený boj alebo spôsob obrany včelstva proti rôznym patogénom. Takže my už, alebo naši diváci, mali možnosť si vypočuť prednášku, prezentáciu pána profesora Tomasa Sýliho, ktorý poskytol na základe jeho viac ako 50-ročných skúseností, sledoval a skúmal voľne žijúce včelstva v Spojených štátoch a priniesol taký zaujímavý koncept, nazval Darwinové včelárenie,
ktoré možno teba by som poprosila zhrnúť. Čo z toho vyplýva, čo si z toho môžu naši včelári, ktorí sú tu v Európe a v našom kontexte, našom regióne zobrať? Tak, ďakujem organizátorom za pozvanie. Gratulujem im k šťastnému výberu tejto prednášky, pretože táto prednáška Toma Sealyho je naozaj vynikajúca. A zároveň samozrejme chcel by som privítať aj všetkých účastníkov tohto nášho online stretnutia. Táto prednáška Toma Sealyho nám vlastne ukazuje, že je možné včeláriť aj bez nejakej prehnanej chémie a dokazuje, že včela medonosná je len čiastočne zdomestikovaný živočích. Pokiaľ by sme sa pozreli do histórie, tak včely sú chované v úloh už takmer 4,5 tisíc rokov. Čiže ak by sme včelu vnímali ako hospodárske zviera, tak ide jedno z najdlhšie chovaných zvierat. Samozrejme u nás ešte do stredoveku a ešte v podstate do 19. storočia pretrvávalo aj korisnícke včelárenie, keď sa med len vyberal divožijúcim včelám. Ale postupne sme sa vlastne naučili správať ku včele ako ku domestikovanému zvierati. Vrátim sa ale k tomu, čo som povedal na úvod. Je to len čiastočne domestikované zviera, čiže je to jediné zviera, ktoré pokladáme za hospodárske, ktoré vie prežiť aj bez zásahu človeka. Samozrejme, po príchode klieštika alebo iných parazitov sa všeobecne tradovalo, že divožijúca včela, voľne žijúce včelstva vyhynuli. Hej, a včelári musia suplovať tú úlohu prírody, čiže museli udržiavať početné stavy včiel, aby nedošlo k nejakej ekologickej nestabilite krajiny. Ako sa však ukazuje, a to nie len v Amerike, ale aj v Európe, sú tu včelstva, ktoré boli schopné prežiť samostatne bez človeka. Čiže pravdepodobne, keby aj po príchode klieštika sa nezačalo liečiť, došlo by k extrémnemu úbytku včelstiev, kultúrne chované, ale nakoniec by sa to pravdepodobne zastabilizovalo a dnes by bol o to ľahšie včelárenie. Samozrejme, znamenalo by to na niekoľko rokov koniec komerčného včelárstva, takého, ako poznáme dnes, ale možno, že by to bolo riešenie. Dneska sa teda musíme prispôsobiť tejto situácii. Pravdepodobne nebude možné úplne vlastne vylúčiť komerčné včelárstvo, ako ho poznáme, ale minimálne od tých ľudí, ktorí pozorovali divožijúce včelstva, sa môžeme naučiť to, ako viesť včely tak, aby si vedeli aj sami pomôcť. Prednášku pána profesora som pozeral tiež. Hovorí o včelách v univerzitnom lese, kde sú približne jedno včelstvo na kilometer štvorcový. Tam, kde bývam, na kilometer štvorcový pripadajú štyria včelári a asi tak do stovky rodín. Takže je to určite veľký rozdiel včeláriť v lese s jedným včelstvom a včeláriť v prevčelenej krajine so 100 včelstvami, kde tá reinvázia je absolútne v iných parametroch. Ale v každom prípade, aby sme nevyplašili aj našich divákov a poslucháčov, že sa tu teraz bavíme o chove včiel bez absolútneho liečenia a pripravujeme ich na niekoľko rokov a niekoľko kolapsov množstva včiel. Ako vidíte, tento fakt, prevčelená krajina a možnosť častejšej nákazy v kontexte s prežívaním včiel z pokusu pána profesora. Pán docent. Áno, práve preto som aj chcel podotknúť alebo vypichnúť niektoré body, ktoré by sme vedeli aplikovať aj do komerčného včelárstva.
pretože naozaj včelárstvo v súčasnosti by sa dalo povedať, že je také trendy, je na vzostupe. Môžeme očakávať, že čoraz viac a viac ľudí sa bude zapájať do včelárstva, čiže nedá sa očakávať, že by tá prevčelenosť krajiny klesala. Možno práve naopak. Ale práve tu sa nám núka možnosť, ako aplikovať zistenia aj z tejto prednášky profesora Síliho do bežnej včelárskej praxe. Tak hurá na to. Tak ja by som ešte túto povedala takú ďalšiu, možno dôležitú vec, ktorú profesor Síli spomenul a povedal, že ak začínate včeláriť, uvedomte si, aké sú vaše priority. Práve samozrejme komerčný včelár potrebuje prežiť a potrebuje proste svoj med predať a potrebuje ho vyprodukovať čo najviac. Ale sú tu, a možno aj toto je taká dosť veľká rastúca skupina, tým, že sa to stáva akousi až módou alebo trendom. Čoraz viac mladých ľudí sa zaujíma o život prírode a chcú chovať včely. Vidím ten trend. Všade v Európe vznikajú spolky, ktoré sú tzv. Tých hobby včelárov a sú aj v lokalitách, ktoré ešte kde pomerne je zachovaná biodiverzita. Na Slovensku máme ešte zatiaľ pomerne máme územia, ktoré sú s pomerne veľkou, vysokou biodiverzitou, kde je možné naozaj takýto princíp alebo spôsob včelárenia, darwinovského včelárenia aplikovať. Tak ako Svetozar spovedal, naozaj aj ja včelárim zatiaľ v oblasti, kde je mnoho včelstiev, stovky včelstiev. Takže poďme si povedať, aké sú teda tie princípy, ktoré môžeme aj ako komerční včelári alebo včelári, ktorí sme naozaj v oblastiach, kde je veľký počet včelstiev na kilometr štvorcových, čo je možné aplikovať a ako si možno pomôcť práve týmito zisteniami. Ak by som mohol teda doplniť, ja by som ani nevymýšľal nič nové, ja by som reagoval na závery práve z tejto prednášky. Mal som si teda možnosť tú prednášku vypočuť, pripravil som si na ilustráciu aj zo pár obrázkov, takže poďme po jednotlivých bodoch, ktoré profesor Síli odporúča, a skúsim sa aj aplikovať troška na slovenské pomery. To, o čom hovorí profesor Síli, je tzv. Darwinovské včelárenie. On aj vysvetlil v prednáške, prečo to tak nazval. S týmto štýlom včelárenia však pracujú viacerí autori, sú viacero klubov po celom svete a môžeme sa stretnúť aj s názvami prírodné, apicentrické alebo včelám priateľské včelárenie, čiže pod všetkými týmito názvami sa dajú nájsť približne podobné princípy. Pokiaľ vychádzam teda z tej prednášky, tak jedno z odporúčaní, ktoré tam odzneli, bolo, aby sme pracovali s pôvodnou populáciou včiel najlepšie prispôsobenou vašej lokalite, teda našej lokalite. Totiž profesor Síli, žijúci v Amerike, je v oblasti, kde pôvodne včela medonosná nežila. Do oboch Ameriek včelu doniesli až európski kolonizátori. Čiže tam pôvodná včela medonosná ani nežije a pokiaľ si chce vybrať ako chovateľ včelstiev nejaký poddruh alebo plemeno včelstiev, má veľký výber. Hej, príde za chovateľom matiek a má na výber od kránskej, kaukaskej, talianskej, ruskej, bakfaskej včely viacero plemien, poddruhov alebo hybridov. Tu si treba uvedomiť, že ten pôvodný areál rozšírenia včely je Európa, Blízky východ, Afrika. A samozrejme, keď tento jediný druh žil v rôznych klimatických podmienkach, teda aj na rovníku, aj blízko polárneho kruhu, rozseparoval sa na poddruhy najlepšie prispôsobené danej klíme. Dneska už je včela medonosná viac menej pandemicky rozšírená, pretože európski kolonizátori ju so sebou dovážali všade tam, kde si donášali svoje plodiny.
keď niekto číta klasickú včelárskú knihu, tak má tam to klasické rutnerové rozdelenie plemien včiel, ktoré sú prírodné. Tu si treba uvedomiť, že všetky tzv. Plemená včiel, ktoré chováme, stvorila príroda. Pokus človeka vytvoriť nové plemeno včely medonosnej takmer vždy skončil neúspechom. Sú tu určité výnimky, asi každý by spomenul bakfastú včelu, alebo hybrid Elgon, alebo niektoré iné, ale vo väčšine prípadov snaha človeka vytvoriť nový podruh alebo plemeno včiel skončilo neúspechom. Takým typickým príkladom je napríklad vychovanie afrikanizovanej včely v Amerike, ktorá namiesto toho, aby bola lepšie prispôsobená klíme, tak sa stala veľmi, veľmi útočnou. Čiže aj v Európe máme viacero podruhov včiel, z ktorých len niektoré sa naozaj chovajú vo veľkom. Takým plemenom je napríklad včela vlašská alebo talianská, ktorú poznáme podľa takého žltého sfarbenia, alebo tmavá včela, pokiaľ ste si všimli na tej pôvodnej mape, tá má obývať celú severnú Európu. Pravda je však taká, že jej hrozí vyhnutie. V čistej forme sa nachádza naozaj už len v tzv. Rezerváciách a všade bola prekrížená. Čiže tu je to riziko, že my strácame tú pôvodnú biodiverzitu, ktorú príroda stvorila. My máme to šťastie, že patríme do pôvodného areálu rozšírenia kránskej včely, čiže je to naše pôvodné plemeno, ktoré je charakteristické takým sivým zafarbením. A aj čo sa týka chovu matiek, stále u nás platilo pravidlo, že bol zákaz dovozu iných poddruhov. Samozrejme, aj vo včelárstve sa robí určitá genetická práca. Aj u nás vo včelárstve existuje inseminácia, existuje chov včelých matiek, ale stále, čo sa týka našich pomerov, stále sa snažíme to udržiavať v tej pôvodnej kránskej populácii. Zas nesmieme zabúdať, že aj tu sa už urobila nejaká plemenárska robota. Tie včely, ktoré teraz chováme, by nikdy nedávali niekoľko desiatok kilo. Normálne pre divožijúce včely je robiť si zásoby okolo 15-20 kg medu. To, že my vieme vyšpičkovať naše súčasné chované včely do produkcie a niekoľko desiatok kilogramov, aj cez 50 kilogramov, je zásluhou genetickej roboty za posledných 50 rokov. Pokiaľ sa snažíme aj na Slovensku vyhodnocovať vplyv matiek na uhyny včelstiev, tak v podstate prídeme k jednému zaujímavému záveru, že je v podstate viac záleží na mladosti matky, ako na jej pôvode. Čiže aj včelári, ktorí majú matky z vlastného chovu, chovajú si vlastné matky, majú rovnako nižšie riziko úhynov včelstiev, ako keby ich nakupovali z chovov. Čiže tu by som, čo sa týka matiek, rád upozornil práve na tento jav. Že dnes už matky nenechávame vo včelstve tak, jak kedysi niekoľko rokov, ale vymieňame ich zvyčajne v treťom roku. Prečo je to tak, môžeme o tom špekulovať, ale pravdepodobne to súvisí s tým, že vďaka poškodeniu životného prostredia je nižšia životaschopnosť spermií, ktoré im trúdy dodávajú. Čiže matky sa dneska vykladú oveľa skôr, ako tomu bolo v minulosti. Ďalej, čo som si všimol na tej prednáške, je, že profesor Sealy upozorňuje na efekt vzdialenosti včelstiev. O tom sme vlastne začali. Že máme tu včely veľmi, tú krajinu v podstate dobre zavčelenú, respektíve máme včelárov blízko seba. Je tu veľký efekt, aj z tých údajov, ktoré máme zo Slovenska, veľký efekt dobrého suseda. Tým myslíme dobrého suseda včelára. Pokiaľ máte zlého suseda, bude dochádzať k neustálej reinvázii chorôb a aj včelár, ktorý dodržuje
v podstate všetky zásady nejakého dobrého vedenia včelstiev sa môže stretnúť s nevysvetliteľnými masívnymi úhynmi. Hej, hlavne to súvisí s reinváziou včelstiev. Profesor Síly spomenul, ak by ste držali včelstva 1 kilometer od seba, hej, každé jedno, tak je veľká pravdepodobnosť, že by dokonca prežili bez liečenia. Aspoň jeho pokusy z lesa, jeho bydlisku tomu hovoria. Čiže áno, takí hobby včelári môžu dodržiavať toto pravidlo, hej, že chovajú včelstvo len ako zdroj inšpirácie, nechovajú to prioritne na mednú úžitkovosť a môžu mať aj takéto individuálne včely. Samozrejme, bolo by ťažké včeláriť s tým, že každý úl má kilometer od seba, ale už aj rozmiestnenie včelstiev, čo je len 30 až 50 metrov od seba, výrazne znižuje zalietávanie včiel a tým aj šírenie chorôb. Čiže čím menšia koncentrácia včiel na lokalite, čím sú ďalej od seba, pravdepodobne včelám pomáhame lepšie sa brániť chorobám. No, toto už je taký extrémny záber, ale ide o individuálne včelstvo v meste. V meste samozrejme si musíme dávať pozor aj na to, aby tie včelstva boli dobre tienené. Čiže pokiaľ sú včely ďalej od seba, tak nie len, že minimalizujeme zalietávanie, minimalizujeme aj efekty, ako je napríklad rabovanie včelstiev, sliedenie včelstiev, ktoré sa nám často vyskytuje hlavne v jesennom období, pretože aj keď robíme monitoring tzv. Zimných úhynov včelstiev na Slovensku, tak zistujeme, že väčšina úhynov nie je zimných. To sú úhyny jesenné, čiže spôsobené vyrabovaním včelstiev. Hej, vyrabované včelstvo, väčšinou v ňom nenachádzame už žiadne včely ani žiadne zásoby. Možno, že takým, ak už aj máme limitovaný priestor, kde môžeme mať včely, možno takým odporúčaním bolo aj troška uľahčovať orientáciu včelám rôznymi takýmito grafickými symbolmi, ktoré uľahčujú orientáciu včelám a robia prevenciu pred zalietávaním. Súvisle natreté plochy moc včely nevnímajú, čiže mať súvislo natretý úl jednou farbou, to až pre orientáciu tak veľa neznamená včiel. Skôr ide o drobné grafické symboly. Potom, ak ste si pozorný poslucháč, si všimol, že profesor Síly aj v minulosti dával aj odporúčanie, že úle by nemali stať na zemi. Teraz už z tejto požiadavky troška upustil, pretože je to veľmi náročné mať včely vo výške, ale keď si zoberieme prírodných včelárov, stále môžeme nájsť prírodných včelárov aj v častiach Európy. Toto je konkrétne obrázok z tureckého safari, lebo robí sa aj safari včelárske. Hej, sú cestovné kancelárie, ktoré umožňujú takéto výlety do tých počiatkov včelárenia a tam vidíme aj úle zavesené v korunách stromov. Toto bolo nakoniec bežné aj u nás. Aj v ukrajinskom skanzene môžeme takto vidieť úle. Bolo to odpozorované v podstate z tých prvopočiatkov, hej, že včely nikdy nežili 20 cm nad zemou, hej, ale vždy tie dutiny nachádzali vo výške stromov. Takisto aj ešte dneska v Afrike, toto sú snímky z Etiópie, môžeme vidieť, že oni, tí včelári, ktorí sa pridržiavajú tradičného včelárenia, vlastne vešajú úle do korún stromov. Je to v tom prípade aj troška prevencia pred rozdúpaním slonmi alebo nejakou inou zverou, ale je to čosi odpozorované z prírody. Toto koristnické včelárenie, hej, teda vyberanie medu divožijúcich včiel má už význam len v niektorých častiach sveta, kde tá biodiverzita je stále pomerne vysoká. Čo ale v tejto prednáške sme počuli je, že keď zmeriame vnútorný objem butlavého stromu a vnútorný objem dnešných úlov, tak je tam obrovský nepomer. Hej. Tie dutiny v stromoch poskytovali oveľa menší priestor, pretože tie včelstvá prirodzene boli menšie.
Keď som spomínal, že kultúrne včelárenie už je pomerne staré, tu vidíme to včelárenie v Egypte, je to nástená kresba, ktorá je datovaná do 2400 rokov pred našim letopočtom a vidíme tu včelárenie v hlinených úloch. Hej. To včelárenie v hlinených úloch alebo v takýchto klátoch môžeme na Blízkom východe vidieť do dnešných dní. Nakoniec takéto kláty sú známe aj z nášho územia. Aj toto boli začiatky včelárenia u nás. Takisto, pokiaľ Slovania v Európe hlavne včelárili v klátoch, hej, a boli to hlavne brtníci, tak tej západnej časti Európy sa skôr rozmohlo včelárenie v slamených košových úloch, alebo mohli byť aj prútené košové úle. A my tu v strednej Európe sme boli kdesi na tom, v tom strede, kde sa to mixovalo, takže my na našich včelniciach ešte v 19. storočí a aj možno na začiatku 20. storočia sa vyskytovali aj kláty, aj slamené úle. Opäť išlo o menšie včelstva a bolo to iné včelárenie. Bolo to práve včelárenie, o ktorom sa hovorilo aj v tejto prednáške. Samozrejme, prinášalo to so sebou aj určité komplikácie. Vidíme teda, že v klátoch aj v košoch sú plásty prilepené o vnútorné steny úlov. A teda nebolo možné také medobranie, ako poznáme teraz. Hej, takéto včelárenie napríklad vyžaduje, že tie včely najprv musíme takzvané vybubnovať, čiže premiesniť do iného košového úla, aby sme ich mohli vyrezávať. Logicky, keby sme to robili na jeseň, oni by už nedostávali plásty, lebo k stave plástov je potrebný prísun telu. Takže medobranie sa robilo až na jar, keď začala znáška, aby si tie včely mohli dostávať tie plásty. Čiže toto bolo včelárenie na voľnom diele. No ale hlavne v 19. storočí potom prišlo k najväčšej revolúcii, aká kedy bola vo včelárstve. A to, že sa vymysleli ránikové úle. No oni už začali vznikať dávnejšie, už v 18. storočí, ale snad najviac sa uchytil prototyp Lorenza Langsrotha, ktorý je do dnešných dní najpoužívanejší typ úla na svete, respektíve odvodeniny z tohto úla, pretože tento originál Langsroth sa používa len veľmi málo. Čiže čo my vo včelárstve robíme je, že snažíme sa nahradiť dutinu z butlavého stromu úlov. Musíme samozrejme dodržiavať konštantný rozostup medzi plástami, tú včeliu medzeru, ktorá bola tiež len odpozorovaná z prírody. A ak si pozorní poslucháči všimol, že v tej prednáške bolo aj odporúčanie vracať plásty na pôvodné miesto. Toto v súčasnom včelárení už moc nefunguje. Hej, tie plásty sa premiesňujú a bohužiaľ aj tie plodové plásty sa premiesňujú, do plodiska sa vrážajú medzi stienky, aby bola teda nejaká obmena diela. Pokiaľ by sme ale išli do hĺbky, tak keď meriame sklon týchto buniek, týchto plástov, tak ten sklon buniek je iný pri kraji ako v strede. Hej. Každý ten plást je vystavaný aj podľa toho, kde v úli sa nachádza. Čiže stálym prehadzovaním tých plástov spôsobujeme dosť stresové situácie vo včelstve. Samozrejme, k určitej obmene diela musí dochádzať. Divožijúce včelstva si pomáhali s výjačkou, ktorou žili v symbióze. Hej, tá výjačka im pomohla odstraňovať staré plásty, na miesto ktorých mohli nastavať oni nové. My samozrejme výjačku sme označili za škodcu pomaly číslo 1, takže my musíme vlastne vyťahovať tie tmavé plásty a nahrádzať ich medzi stenami. Zas, keby sme v klasickom včelárstve nepoužívali medzisteny, tak včeli si plásty postavia. Akurát, že oni majú vlastné estetické cítenie. Hej. Nastávali by to podľa seba, často reagujú na prúdenie vzduchu, ktorý je v aktuálnom úli, čiže tie plásty majú rôzne sklony, no a samozrejme s takýmto medom by sa aj ťažšie pracovalo. To najlepšie vidíme, keď zabudneme do úla vložiť naspäť plásty, takže včeli si tie plásty postavia aj sami. Takým medzistupňom je tzv. Trámikové včelárenie,
keď používame len horné látky. Toto je jedna zo škôl, ktorá vychádza z tzv. Prírodného alebo darwinovského včelárenia, že nepoužívajú medzisteny, ale nechajú voľne včelám stavať svoje dielo, ale usmerňujú do určitej miery tú stavbu pomocou rôznych polorámikov alebo trámikov. Takýto princíp napríklad máme aj na Slovensku, toto sú zástancovia Vareho úla. Hej. Ale tých konceptov voľného diela je viacero. Minimálne toto voľné dielo bude mať tú výhodu, že nebude zanášať kontaminanty, ktoré sú často v medzistienkach do úlového prostredia. Zas ale musíme upozorniť na tú nevýhodu, že súčasná veterinárna legislatíva vyžaduje, aby v plodisku boli plásty vyberateľné, aby sme mohli kontrolovať ich zdravotný stav. Čiže opäť vyskytujú sa také kombinácie, že voľná stavba skôr v medníkoch a v tom plodisku predsa len usmerňujeme stavbu. V histórii Európy každý región mal vlastný úl. Hej, aj u nás. Každý región mal vlastný úl, máme rôzne typy úlov v Európe. My sme napríklad najviac boli ovplyvnení úlom Zander, z ktorého vzniklo slovenské Ačko a neskôr odvodeniny ako Bčko, Cčko. Ale pokiaľ by ste si prehľadávali na Google tieto výrazy ako prírodné včelárenie alebo darwinovské včelárenie, tak sa stretnete aj s inými zaujímavými konceptami. Toto je napríklad projekt B-Hub z Berlína, hej, kde experimentujú s krúhovými plodiskami. Takže tých škôl rôzneho tzv. Biodynamického včelárenia je veľa. Čo je ale samozrejme spojené s menším priestorom úlovím je rojenie. Hej. Klasická zásada hovorí, keď nebudete zväčšovať priestor, včeli sa vám vyroja. Áno, ak by sme chceli dodržiavať toto pravidlo, tak včeli budú mať väčší sklon k rojeniu. Tu ale treba povedať opäť. Včeli, ktoré majú prirodzenú schopnosť sa brániť klieštikovi, sú mimoriadne rojivé. Hej, lebo rojenie je spôsob, ako sa očistiť. Čiže rojenie nie je len spôsob rozmnožovania, dokonca niektorí autori ako za spôsob rozmnožovania nepovažujú, pretože prežívateľnosť rojov v našej prírode je menšia ako 50%. Hej, čo je to za rozmnožovanie, hej, keď ja mám 50%, potom vypadne. Čiže je to skôr reakcia na stresové faktory, na nedostatok priestoru alebo premnoženie ľubovoľných škodcov, ktoré sa úly nachádzajú. Čo je veľmi dobre aplikovateľné aj do klasického včelárstva je propolisová obálka. Posledné roky vznikajú štúdie práve o využití propolisu. Aj v našej prednáške sme mali možnosť vidieť alebo počuť, čo urobia včely, keď obsadia vyhnívajúcu časť butlavého stromu. Tá vlhkosť tam ostáva v tom dreve, oni len zabezpečia, hej, aby žiadne patogény neprestupovali na povrch. Čiže oni si urobia politúru najprv, čiže vystelú si vnútorný priestor živicovými esenciami, ktoré nazývame propolis. Ten propolis aj v rastlinách má tú vlastnosť, že chráni tie puky rastlín pred UV žiarením, čiže on aj v rastlinách má ochranný význam. Čiže dá sa to robiť tak v klasickom včelárení, že vnútrajšok úla vytriem propolisovou tinktúrou alebo nejakým roztokom, ale posledné roky prišla metodika, ktorá bola spomínaná aj v prednáške, a to vkladanie propolisových mriežok na steny úla, ako vidíme tu. Čiže vložíme na steny úla, pricapíme propolisové mriežky, ktoré potom odstránime. A tieto otvory v propolisovej mriežke tu ostávajú, lebo ich včely zanesú propolisom, čím vlastne motivujeme včely, aby si takúto ochrannú propolisovú vrstvu vo vnútri úla urobili. Dá sa to robiť aj inak, lebo my máme väčšinou dokonale hladké steny v úloch, ale už sú na trhu aj takéto úle, ktoré majú vnútorné steny úla zdrsnené, čo je
čo je opäť možnosť pre včely do týchto dutín dávať propolis. Tu máme príklad, ako napríklad propolis využívajú aj v prípade, že nevedia nejakého škodcu vyniesť z úla. Samozrejme, pri jeho hnití by vznikali mikroorganizmy, čiže tá politúra z propolisu má naozaj antimikrobiálne, antivirálne účinky. Nakoniec upozorňujem na niektoré štúdie, ktoré vznikli v minulom roku, ktoré ukazujú, že propolis je účinný aj antivirálne, a to aj proti COVID-19, ktorý nás tu má tá posledné mesiace. Potom, čo tam ešte naznačil, je chov odolných včelstiev. Odolné včelstva znamená, že včely majú schopnosť rozoznávať napadnuté larvy, hej, kde je premnožený klieštik, a zbavovať sa ich. Čiže vedia odviečkovať a prípadne aj znovu zaviečkovať bunky. Hej, čiže vedia sa vysporiadať s plodom, ktorý je už moc napadnutý klieštikom, a to je základ tzv. Varroa-senzitívneho správania, čiže chovu včelstiev odolnejších voči klieštikom. Čo som si ale všimol v tej prednáške je, že sám profesor pripustil, že niektoré včely, ktoré prežívajú bez liečenia, sú aj agresívnejšie, lebo tá agresivita je tiež spôsob, ako sa brániť proti niektorým škodcom. Tu vidíte včely, ktoré sú schopné napríklad zaútočiť na sršňa, hej, alebo na iného škodcu a kolektívne sa ho zbaviť, lebo individuálne by to nebolo možné. Z tohto hľadiska, čo sa týka chovu odolných včelstiev, by som rád upozornil na projekt, v ktorom som čiastočne participoval, on je už ukončený. Ten projekt sa volá SmartBees. Nájdete ho pod touto webovou stránkou a ja som tam pomáhal prekladať niektoré materiály do slovenčiny. Ide vlastne o taký šlachtiteľský program, ktorý je zameraný práve na rozchov varroa-senzitívnych včiel. Dokonca ten základný program je o tom, že naozaj, že by sa rozchovávali len včelstva, ktoré sú schopné prežiť bez liečenia. Čiže matky sa v tomto programe nikdy neodoberali od včelstiev, ktoré neboli schopné prečkať zimu bez toho, aby sa rok predtým liečili. Čiže máme tu aj šlachtiteľské programy aplikovateľné aj do bežného včelárenia. Toto už len rýchlo preklikám, ale sú tam aj metodiky typu ako merať napadnutie klieštikov metodou práškového cukru, ako meriať prirodzený spád klieštika, ako si testovať hygienické správanie. Tí, ktorí majú tie základy chovu matiek, o tomto samozrejme vedia. Tí, ktorí by sa chceli dozvedieť viac, je to súčasť tohto projektu. Tiež možno by som ešte upozornil na to, že u nás je najbežnejšie množiť včelstva pomocou zmetencov, ale treba si uvedomiť, že choroby sa prenášajú plodom. Čiže ak prenesiete plodové plásty na novú lokalitu, je možné, že sú tam prítomne nejaké choroby. Oveľa zo zdravotného hľadiska lepšie by bolo množiť včelstva vo forme paketov alebo tzv. Zmetencov u nás. Hej, pretože tie včely, ktoré neobsadzujeme do nových úlov prostredníctvom plodových plástov, sú, dá sa povedať, v úvodzovkách zbavené väčšiny chorôb. Takže áno, v prírodnom včelárení je rojenie povolené, môžeme povedať, ale akceptované, ale zase treba si dať pozor, aby tie roje boli vaše, aby ste si nezaniesli niektoré zlé vlastnosti od rojov so zlými vlastnosťami. Takisto bolo spomenuté v prednáške, že nemáme brániť včelám chov trúdov. To sa dá vyriešiť. Mnoho včelárov už teraz v tomto období na jar vkladá po dva rámiky, tzv. Stavebné rámiky, trúdie rámiky do úlov, aby umožnilo si včelám odchovať trúdí plod, pretože je to ich prirodzená vlastnosť. Ďalej sme mohli v prednáške počuť to, že stačí malý vchod do úla. To nakoniec môžeme vidieť aj na včelstvách, ktoré majú veľké vchody do úla, že si sa ich snažia takto zalepiť propolisom, zúžiť propolisom. Ďalšia otázka, ktorá je tam rozdiskutovaná, je,
zateplené versus nezateplené úle. Na Slovensku je tradícia skôr zateplených úlov. Ide sa dokonca niekedy aj do takých extrémnych zateplení, ako vidíme tu, že tie obvodové steny majú až niekoľko centimetrov hrubé izolované steny, vnútrajšok býva vyslaný fóliou, alumíniou a podobne. Kdežto máme zase druhú skupinu včelárov, ktorá uprednostňuje čisté prírodné drevo, s tým, že u nás to drevo je trocha hrubšie obvodové, u nás sa dodržiavajú také 2,5 cm steny oproti 2 cm tenším stenám, ktoré sú bežné v západnej Európe. Čiže u nás sú aj včelári, ktorí jediné zateplenie, čo majú, je podstrešné zateplenie a tie steny sú neizolované. Ja by som sa nerád púšťal do vlávy takej diskusie áno alebo nie, zateplené, nezateplené, pretože všetko má svojich zástancov. Hej. Videl som ale však, že aj v Severnej Európe majú čisto tenkostené úle a zateplujú len dočasne. Hej. Je to jednoduchšie, tie úle sú ľahšie a to zateplenie má význam v podstate na konci zimy a v skorej jari, hej, kedy je najpodstatnejšie. Vtedy naozaj to zateplenie má význam, čiže dalo by sa to riešiť aj takýmito dočasnými zatepleniami, lebo ako vieme, úl v zime vyhrieva len ten chumáč, alebo to čelstvo vyhrieva len samo seba, nevyhrieva celý priestor úla, takže tie diskusie o tom, že či treba hrubo zateplovať úl, kde sú permanentne otvorené dvere, hej, má alebo nemá význam. Dokonca si myslím, že zateplenie u nás v našich podmienkach má skôr význam v lete, kedy má brániť prehriať úla, lebo to už to poslednú dobu bude problém. Hej, prehriatie úla versus podchladenie úla. No a posledné, čo tam spomínal profesor, je včely neliečiť. Takéto pokusy sú už 10 ročia v Európe. Zvyčajne sa nazývajú James Bond testy. To znamená, že na nejakú lokalitu, ktorá je izolovaná od ostatných úlov, sústredíte úle a neriečite ich. S tým, že ak vám niečo prežije, budete rozchovávať len to. Ono totiž, s čím ešte súvisí to, že nám čoraz viac hynú včely, je podľa mňa narušená imunita. Tá narušená imunita môže byť spôsobená aj rôznymi chemickými látkami, z ktorých pre včelárstvo sú v podstate najhoršie fungicídy, akaricídy alebo niektoré systémové prostriedky. Vrátane našich. My sa stále sťažujeme na poľnohospodárov, ale pokiaľ hovoria výskumy z väčšiny krajín Európy, väčšinu tvrdej syntetickej chémie tam vnesú samotní včelári. Hej, a toto, čo tam vnesú samotní včelári, je môže byť rovnako nebezpečné pre ich imunitný systém, ako to, čo by doniesli z vonkajšieho prostredia. Osobne považujem za jedného z najväčšieho strašiaka, čo tu môže prísť, dlhodobé pásiky za mitrazom. Sú zaregistrované u nás a to je koniec, podľa mňa, ak sa toto začne používať vo veľkom, je to koniec použitia amitrazu a možno syntetickej chémie vo včelstvách, lebo toto vyvolá okamžite do pár rokov rezistenciu včelstiev proti tejto účinnej látke. My tým, že to iba zadimujeme ten amitraz, tak to bola naozaj dobre prijatá metodika, pôsobí len veľmi krátko v úloh. Samozrejme, máme veľa včelárov, ktorí vôbec syntetickú chémiu nedávajú, dávajú len odburateľné chemické látky, ale zas netreba si myslieť, že včelám neškodia. Hej, tieto kyseliny, ktoré používame, či už štavelová alebo mravčia, sú pre včely niekoľkonásobne bolestivejšie v úvodzovkách ako tá syntetická chémia, čiže aj jedno, aj druhé má svoje nevýhody. Dobre, ale ja by som v tomto momente skončil, aby som si to trocha naozaj uviedol naspäť do diskusie. Takže toto bolo také moje zhrnutie toho, čo som si odniesol z tej prednášky, ako by sa to dalo aplikovať na slovenské pomery. Ďakujeme pánovi docentovi, bolo to vyčerpávajúce, sme samozrejme aj vyčerpaní z toho, ale tá fotodokumentácia bola úplne skvelá. Tie názorné príklady to nádherne dokreslili, ale vrátime sa k pánovi profesorovi.
Áno, tak ja by som sa túto ešte pozastavila pri práve tej izolácii úlov. Pán profesor Sili jednoznačne ku koncu svojej prednášky povedal, že tie úle je dôležité izolovať. Rozviedol to viacej vo svojej prednáške. A vy ste spomínali veľmi významného včelára. V roku 1853 Lorenzo Langstroth publikoval svoje veľdielo, ako ste sám uviedol. Bola to vlastne absolútna revolúcia vo včelárení. Považuje sa za takého otca komerčného včelárenia, pretože priniesol koncept, ktorý nikdy predtým ešte nikto ho neuviedol, respektíve, aby sme ešte boli úplne presní, lebo aj Dzierzon v Európe ako poľský včelár, žijúci v Nemecku, takisto predstavil veľmi podobný systém, alebo žil v Európe a teda ten systém bol známy v Európe, Lorenzo Langstroth bol v Amerike. A má v tomto svojom diele včelárová príručka, včela úl, veľmi dôležitú a významnú stať, kde hovorí práve o uteplených úloch a význame teda dobre izolovaného úla, pretože tak, ako ste ukazovali, včely, voľne žijúce včely, boli vždy chránené tou dutinou, je tam istá hrúbka dreva, aj tá propolisová obálka, alebo propolisová vrstva slúžila aj na odburávanie nadmernej vlhkosti, ktorá veľmi škodí včelám, takže Lorenzo Langstroth na základe pozorovaní aj voľne žijúcich včiel, ale potom zo svojho toho patentovaného, zdokonaleného úla nám hovorí, že pozor na to, aby úl bol suchý, aby nebol v prievane, aby tam nebola nadmerná vlhkosť a aby dokázal odolávať a veľmi častým, a už vtedy hovoril v tom 19. storočí, hovoril o výkyvi teplot, to ešte, ešte nežil v našej dobe, kedy máme zo dňa na deň rozdiely teplotné aj 20-25 stupňov. A práve toto ho vlastne priviedlo k tomu, k jednému zo zásadných odporúčaní, ktoré potom aj profesor Sili hovorí, že tie úle majú byť dobre izolované, aby odolávali týmto rozdielom teplot. Takže áno, tá debata izolované, neizolované úle, tu už pretrváva veľmi veľa rokov. A ja si myslím, že naozaj toto je jedna z takých kontroverzných debat. A keď neurobíme si nejako túto, si stanovíme tie limity, že naozaj teda, čo je ten princíp, tak sa veľmi ďaleko asi neposunieme, pretože veľmi výrazne to vplýva aj na to, ako si včely potom dokážu udržiavať svoju zdravotnú situáciu vo včelstve. Takže keby sme ešte mohli toto, k tomuto sa vrátiť, lebo táto téma je stále aktuálna a veľmi dôležitá. Vy ste to povedali tak diplomaticky, aby som povedala. Ale ak sa vraciame k tým základom, a o to nám ide, vrátime sa k tomu nášmu proste cieľu, späť k základom, späť ku včelám, tak viacerí autori hovoria, že tie úle by mali byť naozaj odolné voči teplotným výkyvom. Ja by som vstúpil ešte s ďalšou myšlienkou, a to je výber prednášky alebo osoby profesora Sýliho bol aj o tom, že sa vážne venoval dutinám stromov a to je ako keby taký základný grál poznania včiel, pretože tam sa odohrával vývoj včiel milióny rokov. Mňa na tých dutinách zaujímalo komplexné vnímanie dutiny. Nie len ako izolácie, ale aj prúdenia vzduchu. Veľmi ma zaujali tie obrázky stavby včelieho diela, ktoré reaguje na prúdenie vzduchu, lebo s prúdením vzduchu a s otvormi v samotnej dutine súvisí vlhkosť. A to je veľká téma pre celé včelárenie, na to navezujúce uteplivky, k tomu navezujúce využitie očiek a spôsob používania očiek. A najmä v tých kritických obdobiach a počas zimy alebo na začiatku jary zachytávanie vody, ktorú produkuje včelstvo. Čo s tým? Kde sa vlastne tvorí ten kondenzát? Ja neviem, rosný bod v úle a kopec súvisiacich ten, ktoré verím, že ešte budeme mať možnosť rozvinúť, lebo tie v konečnom dôsledku ako veľmi predurčujú včelárenie, a hlavne v obdobiach, kedy je to včelstvo veľmi citlivé. Ako hovoril môj známy,
ako veľmi dobrý včelár, že silné včelstvo v dobrej znáške toho vydrží veľa a aj starostlivosť včelára, ale potom sú tu ešte naozaj tie obdobia, kedy je to včelstvo extrémne citlivé a takmer sa nehovorí o to, ako funguje spotreba medu vo včelstve počas zimy, kedy včely nelietajú, že reálne včela nemá možnosť konzumovať med, ktorý má 15% vody, to jednoducho nedokáže, to musí riediť, riedi sa to vzdušnou vlhkosťou. Ako to funguje? My sme mali tému, ktorú sme preberali, napríklad falšovanie medu. To si možno aj naši poslucháči všimli, že na našich stránkach je o tom celý záznam z konferencie a tam sme mali dokonca názor, že biologická aktivita medu sa týka len medov z Nového Zélandu. Takže sú súvislosti, ktoré ľudia nevnímajú. Jednoducho, že ten med samotný sa chráni, vlhkosť ho riedi, ak nemá biologickú aktivitu, môže skysnúť, sú tu kritické obdobia. Jednoducho, takto krok za krokom prebrať jednoduché a základné podmienky života včelstva so súvislostiami, ako udržiavajú zdravie, ako udržiavajú teplo, ako udržiavajú vlhkosť s vlhkosťou, ako konzumujú med, ako to prebieha v tých kritických situáciách, ako sa chránia pred prílišnou vlhkosťou, čo s plesňami. Zrazu z toho vystúpi komplex otázok, ktoré, ak ich zodpoviete, vám povedia viac ako štúdium všelijakých úlových zostáv a tak ďalej, ktoré reálne nevnímajú ako fyziku a biológiu včiel častokrát, ale len produkciu a prácu včelára. Tak, a teraz sme tu rozviedli tému. Pán docent, čo vy na to? Čo s tými dutinami? Sú stále inšpiráciou? Tak vždycky to bude inšpiráciou, len ako to aplikovať do tej bežnej praxe, lebo aj pri mojich stretnutiach so včelármi vždy budete mať dve skupiny, aj radikálnych zástancov uteplených úlov a nezateplených úlov. Tam tá hlavná diskusia, ktorá sa vedie, je, že boli robené porovnávacie pokusy, kde na jednej lokalite boli uteplené a neuteplené úle. Logicky, keby tie uteplené úle, alebo extrémne uteplené úle, mali šetriť zásoby, tak by mali vlastne poskytovať viac medu. Hej. Ale vo väčšine prípadov to tak nie je, pretože druhá teória hovorí, keď úplne odizolujete včely od vonkajšieho prostredia, tak nevedia reagovať na tie jemné záchvevy, ktoré sa v prírode dejú. Hej, nevedia dobre reagovať na jar, nevedia dobre reagovať na tie drobnosti, ktoré sa v prírode vyskytujú. Takže tam je asi tá hlavná kontroverzia, že áno, ak podľa mňa väčšina včelárov by prešla na uteplené úle, keby videli, že naozaj je to o zvýšenej produkcie medu. Pravdepodobne, nebavíme sa o wellness včelstva, čiže ako sa cíti v tom úli, ale to je len na margo toho, prečo táto téma bude stále diskutovaná. Ja z času na čas si tiež prečítam fyzikálne články, pretože ja som vo fyzike není dobrý, ale závery sú vždycky rôzne. Hej, čiže čo sa týka tejto oblasti, mňa skôr zaujala tá myšlienka, že ten propolis má aj antimikotické účinky. Že to, tá poritúra, ktorá sa vyskytovala v tých pôvodných dutinách, či to není jedným zo základných faktorov, ktorý vlastne uľahčoval včelám ten život v dutinách, kdežto my im tými hladkými stenami v tom bránime. A ja sa zase myslím, že pre mňa sú stále, som laik, ale pre mňa sú stále tie dutiny inšpiráciou, pretože my tu hovoríme vždy sa, ako keby máme tendenciu sklznúť len k jednému aspektu. Koľko nám to včelstvo prinesie medu? Ale to včelstvo je, povedzme si, fenomén. Ono s tými miliónmi rokov si vytvorilo to, v akých podmienkach dokáže prežiť. Čiže tam je množstvo faktorov. Propolis je jeden dôležitý a významný aspekt a faktor, ktorý naozaj pôsobí proti patogénom a má svoj význam.
uteplenie a hrúbka tej dutiny a to, v čom boli schopné dlhodobo prežívať včelstva, lebo ak sa to včelstvo necíti dobre v dutine, tak sa vyrojí. A tá dutina môže byť úl. Čiže ak sa v lete prehrieva, tak sa vyrojí. A tak ďalej. O tomto by sme mohli dlho hovoriť. Čiže to je, ja ešte raz vyzdvihnem tú knihu Lorenta Langstrotha, pretože aj to, čo ste spomínali pred chvíľkou, tie debaty včelárov, že či áno alebo nie, on to tam veľmi podrobne hovorí a možno, že by sme si raz mali urobiť len takú diskusiu, že čo táto kniha naozaj priniesla, pretože on to tam naozaj podrobne rozoberá, aj uvedomoval si, že áno, veľmi dobre zateplený úl môže spôsobovať isté nedostatky, ale prináša na to riešenia. A my na ne my povieme niekedy A, ale nepovieme B. Tak takže asi tomuto toľko to. Som rád, že naši diváci vidia aj ten rozpor, o ten nám išlo. Nedá sa povedať len toto je dobré, toto je zlé. Možno sa vrátim aj k tým laboratórnym myšiam, že reálne výsledky včelstva prichádzajú v kombinácii so stovkami až tisíckami podnetov dlhodobo. Veci by sme mali naozaj vnímať v kontexte, v pôsobení viacerých faktorov naraz, čo sa naozaj veľmi ťažko vyhodnocuje. Ale sú momenty, ktoré sú pomerne jednoduché. Napríklad propolisový obal. Túto tému budeme napríklad rozvíjať pomerne za krátky čas s pani Marlou Spivak. Zároveň je možno dobré na to upozorniť aj našich hostí, že naozaj sa k tým témam budeme vracať jednotlivým súvislostiam a verím, že budeme objavovať väčší a väčší kontext. Ale samotná tá realizácia a využitie v reálnych podmienkach včelárenia, to už bude potom na vás včelári. My len potvárame koncepty. Možno sme zabudli aj na pána Jeffa Pettisa, ktorý tiež v predslove celej tejto konferencie alebo tejto časti hovorilo o viacerých spôsoboch včelárenia. Dobre, že existujú. Je dobre, že sú v mnohom aj rozporuplné, pretože v tých rozporoch sú častokrát oveľa presnejšie a jemnejšie popísané tie diferencie a tie podnety, ktoré tam sú. Ale poďme ďalej, pán docent. Čo ešte môžeme považovať za inšpiráciu z prednášky profesora Sealyho? Čo vás ešte zaujalo? No, keď sa pozrieme na tú, keď sa pozrieme ešte na tú otázku ohľadne toho úla, tak aj v tej knižke, ktorú sme spolu robili, sa spomína aj úloha symbiotických organizmov, ktoré dneska v úloh nemáme. Hej, kedysi na dne úla existovali nečistoty pochádzajúce z plástov, ale hlavne existovalo tam množstvo organizmov, ktorí vlastne žili symbioticky. Napríklad v bežnom voľne žijúcom včelstve žije niekoľko desiatok zástupcov akarofauny. A tie roztoče, ktoré tam žili, tie neboli vo väčšine prípadov škodcovia, hej, boli pojedači organických materiálov, hej, alebo dokonca útočili na škodcov. Čiže k tej dutine a kúlovej otázke by bolo možno potrebné pristupovať takto komplexnejšie. Čo sa týka ešte toho prežívania včiel v lesoch, ja som si spomenul ešte aj na jedno ďalšie zistenie, že z posledného obdobia, že včely napríklad v prípade, že majú nejakú bakteriálnu chorobu, alebo dokonca virálnu chorobu, tak zbierajú výťažky z drevokazných húb, ktoré dokázateľne pôsobia aj antiviroticky, čiže nie sú len kvôli moru včelieho plodu, ale včeliu zbierajú aj v prípade vírus. Čiže dostávame sa k tomu, že príroda poskytuje liek ako keby na všetky choroby. My toto nemáme, hej, v tých včelstvách, ktoré sú umiestnené v podstate v nejakej agrárnej krajine. Takže ono tie včely pre nich je les pôvodným, radosným miestom pre život. Ale opäť si musíme uvedomiť, že to nemusí byť vždycky tak, pretože naše kultúrne lesy, hlavne tie rôzne rabiny alebo smrekové monokultúry, neposkytujú včelám priebežnú znášku počas celého roka.
Hej, to hovoríme o živote v takom vyrovnanom ekosystéme, takú ako, aké poskytovali tie pôvodné pralesy, pretože v tých pralesoch boli vždycky aj bylina etáž, čo často už teraz nemávame, kvitnúca bylina etáž alebo krovitá etáž, ktorá tým včelám v lese poskytovala priebežnú znášku počas celého roka. Čiže ďalším stresujúcim faktorom pre naše včelstva je dostatok priebežne kvitnúcej znášky, hej, ktorá by podporovala ich imunitný systém. Lebo včely, čo sa týka pelu, na rozdiel od nektáru, hej, včely preferujú diverzitu pred množstvo. Oni sú schopné lietať na vzdialenejší zdroj pelu, aj keď je menej výdatný, len preto, aby mali pestrejšiu stravu. Lebo skutočnou stravou sú bielkoviny pre včely. Hej, ja stále hovorím, nektár, medovica, to je väčšinou palivo. To je palivo na vykurovanie, to je palivo na let. Hej, skutočnou potravou, hej, bez ktorej včely nepostavia ani plásty, ani odchovajú žiaden plod, je pel. Hej, a tu sa možno dostávame aj ku tej kríze pelovej znášky. Hej. Lebo na nektár chodia, na rastliny chodia, čo sa týka nektáru včely, vždy na ten zdroj, ktorý je najbohatší, hej, ktorý má najvyššiu cukornatosť, ktorý je najkvalitnejší. Pri peli vždycky volia diverzitu na úkor množstva. Tak, keď ideme naspäť k dutinám, ešte myšlienka, stále to vnímam ako základ pre inšpiráciu pre včelárstvo, možno tá súvislosť, menšia dutina, častejšie rojenie. S rojením prichádza aj pauza v plodovaní uprostred sezóny, čo je ďalší vplyv. Alebo len také jednoduché veci, ako likvidácia starých plástov pomocou výjačky a obnova diela, s tým zároveň ozdravovanie prostredia, v ktorom včeli žijú. To všetko sú malé, nenápadné, ale prakticky veľmi účinné rady, ktoré vedú k tomu, že to isté vieme robiť aj my, nie dajme tomu s výjačkou, ale s obnovou diela, zásadnejšou, radikálnejšou, to, čo ste hovorili vy, s preletákom včely dostanete na úplne nové dielo. A jednoducho, aj malé, jednoduché, ale veľmi účinné postupy, ktoré sa dajú aplikovať v akomkoľvek úlovom systéme. Aj takto by som videl tie návraty ako k dutinám, alebo k živote včiel vo voľnej prírode. Na to časté rojenie, ak môžem ešte doplniť, na to časté rojenie, čo sa týka tých divožijúcich včelstiev, ktoré sú schopné prežiť bez liečenia, hej, lebo rojenie je vyslovene nástroj na to, aby sa očistili od premnožených parazitov, ktoré mali v pôvodnom obydlí, možno na to reagujú práve metódy prerušenia plodovania matky, ktoré sa snažia vo väčšine krajín Európy, to včelári, aspoň časť včelárov dodržiava. Nakoniec na juhu Európy už je tá júnovo-júlová pauza tak očividná, keď nič nedáva nektár, lebo sú také suchá, že tamto tá plodová pauza nastane prirodzene. Včelstvo je potom možné efektívnejšie preliečiť, hoci aj biotechnickými metódami, aby sa čistejšie dostalo do tej druhej polovice roka. My práve tým, že sa snažíme stále podnecovať včely, aby matka stále kládla, tak v podstate ideme proti tomuto prirodzenému evolučnému systému. Áno, ja som chcela už len túto tému trošku useknúť, ale len na chvíľku, pretože 9. apríla máme tému s profesorkou Marlou Spivák. Máme viacero tém, ale jedna je opäť propolis a dutiny, takže my sa tejto téme určite vrátime. Ale ešte poďme prejsť na tú ďalšiu dôležitú tému, ktorú ste práve spomenuli, a to je tá kvalita, výživnosť, dostupnosť včelej pastvy počas celého roku. Skúsme ísť k súčasnosti. No, tá devastácia životného prostredia je obrovská. Ak si pamätám z prednášky vašej, alebo teda z konferencie, ktorú sme robili ohľadom sršňovej azijskom, tak ste spomínali rôzne už spôsoby, ktoré v západnej Európe sa snažia poľnohospodári uplatniť. Ako to vidíte vy, čo sa týka Slovenska, možno teda aj Českej republiky Slovenska, alebo zostaňme trošku v našom regióne, so včelou pastvou, s kvalitou včelej pastvy, s pesticídmi a so celým týmto komplexom problémov, ktorému sú včely vystavené.
Ak by som mohol, tak by som si znova vypomohol s jednou prezentáciou, ktorú to mám. Bude to oveľa kratšie ako predtým, keď som tak dlho zabral miesta. Čiže ak by sme sa mali vrátiť k čelej pastve, tak tu máme naozaj v posledných 20 rokoch také zmeny, na ktoré my nevieme reagovať. Dá sa povedať, že včelári a včely reagujú oveľa pomalšie, ako sa mení svet. Tradičná štruktúra poľnohospodárstva mizne. Aj v Európskej únii vlastne pri poľnohospodárov platí čoraz väčšie scelovanie. Podľa hesla produkuj alebo zomri. Čo sa týka rodinného farmárstva totiž, každé 3 minúty jeden farmár v Európskej únii opustí tento spôsob obživy, lebo nedokáže konkurovať týmto obrovským konglomerátom. Čiže potom vidíme takéto vlastne plochy, ktoré nie sú priateľské voči včelám. Taktiež sa treba asi vysporiadať s tým, že pokiaľ bude populačný náraz na našej zemi taký vysoký, tak my budeme musieť produkovať čoraz viac potravín v takýchto uzavretých systémoch bez pôdy. To sú hydroponické kultúry. Takto vyzerajú celé oblasti Španielska pokryté skleníkmi, fóliovníkmi. Tam naše včely ani nepotrebujú, pretože tie nie sú schopné opelovať v uzavretých priestoroch. Toto sú satelitné snímky z Európy, hlavne z juhu Európy. Už sa to síce pomaly presúva na sever Afriky. Ale takýto spôsob poľnohospodárstva prináša neblahé dôsledky. V podstate dneska najhorším typom krajiny, kde môžete začať včeláriť, je klasická poľnohospodárska pôda. Pretože ak tam aj zakvite nejaká repka alebo slnečnica po jej odkvitnutí, sa to premení na zelenú púšť. A ak tam aj kvitnú monokultúry, tak opäť dostávame sa k tomu, že monodieta, či už repkový, slnečnicový alebo kukuričný pel, včela nesvedčí. Okrem toho si treba uvedomiť, že pokiaľ cicavce sú krmené materským mliekom, tak včely sú krmené sesterským mliekom. A to sesterské mlieko, tá kašička krmná, je len čisto derivát spelu, pričom spelu včely nie sú schopné odstrániť kontaminanty. Tu sa dostávame k tomu, že keď sa včela dostane ku kontaminantom, tak môže v podstate ovplyvniť aj generáciu včel, ktorá sa narodí o niekoľko mesiacov neskôr, lebo spelu si robia včely zásoby. Vieme teda, že tým orgánom, ktorý premieňa pel na úplne stráviteľnú proteínovú pastu, je hltanová žľaza. My sme sa už, myslím, že v roku 2013 tešili, že bol zákaz neonikotinoidov. On reálne nikdy nevstúpil do platnosti. Tie neonikotinoidy sú aj na Slovensku stále prítomné. Takisto sa používajú aj pri kukurici, kde bohužiaľ naše včely chodia, aj keď to není rastlina, ktorá má byť atraktívna na včely, ale je. Možno tieto kontaminanty zodpovedajú čiastočne aj za tento jav. Ja len pripomínam jednu už staršiu nemeckú štúdiu, ktorá tvrdí, že za posledných 27 rokov zmizli v Európe 3/4 lietajúceho hmyzu. Nie druhovo, ale čo sa týka biomasy. Čo sa týka biomasy. Čiže ak nám za štvrťstoročie kleslo o 3/4 biomasa hmyzu, musí sa to prejaviť na vrchole potravinovej pyramídy. Samozrejme, nemáme tu ani hmyzožravé vtáctvo, to, čo nám tu lieta, sú semenožravé vtáky. Samozrejme, padá celá tá potravinová pyramída. A samozrejme, musí to mať konsekvencie aj na včeli, lebo včela je tiež hmyz a oproti inému druhu hmyzu nemá takmer žiadne detoxikačné enzymy. Včela je oveľa citlivejšie na pesticídy ako iné zvieratá. Samozrejme, to intenzívne poľnohospodárstvo sa tu musí pretláčať, pretože máme tu populačnú explóziu, čiže nasledujúcich 50 rokov ľudstvo spotrebuje viac potravín ako za predchádzajúcich 10 000 rokov dokopy. Čiže to sa dalo, už pár rokov sa tu dá urobiť len vďaka chémii. Čiže nám tu miznú tie tradičné pestovateľské postupy. Na ilustráciu som práve dal tieto niektoré Google snímky,
Hej, aby sme vedeli, že to není záležitosť nejakých stáročí, to nám za niekoľko rokov sa zmnohonásobuje počet obyvateľov, hlavne v metropolách. Ono síce je pravda, že dneska sa používa menej pesticídov na hektár, hej, z 2,5 kg, ktoré boli skladňované v roku 1960, dneska máme 75 gramov, ale sú to oveľa koncentrovanejšie jedy, čiže netreba sa orientovať podľa množstva, ale podľa toxicity, a vieme, že môžeme dôjsť aj do stavu, kedy by sme museli prijať nejaké iné spôsoby opeľovania rastlín, pretože, ako sme povedali, včeli nevedia detoxikovať množstvo z týchto toxických substancií, a preto sa zasponzorovali aj programy výroby elektronických minidronov, ktoré by vedeli opeľovať v oblastiach, kde by náhle vymizli niektorí opeľovači. Takže toľko, čo sa týka súčasnej situácie v poľnohospodárstve. O chvíľu sa potom ešte môžem vrátiť, aké sú riešenia, pretože samozrejme aj Európska únia sa snaží na túto krízu opeľovania do určitej miery zareagovať. Možno sa tu raz stretneme a budeme riešiť, ako drony zdrhli do lesa, ale to snáď ešte nebude tak skoro. Čo, pozrieme sa aj na to, čo môžeme očakávať? Lebo dostali sme sa pomerne ďaleko s našimi témami. Od včiel v lese, pána profesora, až k foliakom. Pretože to navzájom súvisí. Pokiaľ chceme samozrejme presadzovať niektoré trvalo udržateľné systémy, a aj o čom bola prednáška Toma Silio, bol trvalo udržateľný spôsob chovu, tak musíme myslieť aj na včeliu pastvu. Takže ja by som sa ešte vrátil troška k nejakému náznaku trvalo udržateľných východísk. Je tu viacero organizácií a treba povedať, že aj Slovensko sa snaží vstupovať aktívne do práce rôznych včelárskych konzorcií, Apimondi, Apislavia, ale aj Kolos, BeLife, mnohé tu boli spomenuté na začiatku. Napríklad takou organizáciou, kde riešime tie hlavné problémy európskeho včelárstva v EÚ, je aj organizácia, ktorá sa volá Európska asociácia profesionálnych včelárov, so skratkou EPBA. Ten názov profesionálny je zavádzajúci. To tam museli dať na schvál, aby Európska únia s nimi chcela vôbec jednať, pretože oni podporujú len v úvodzovkách tí, čo platia dane. Hej, čiže aby sa prezentovali navonok ako profesionálna organizácia. Čo bolo v minulom roku také vážne, napríklad sme museli riešiť taký bočný problém, ale je problém, a to je obrovský výskyt falzifikátov na trhu s medom. O tom nakoniec bola aj prednáška, ktorú ste organizovali na jeseň minulého roku. Čiže takými riešeniami je tých včelárov, ktorí majú vyššie výrobné náklady, pretože dodávajú nejaké, alebo propagujú, alebo uskutočňujú, praktizujú priateľské prístupy ku včelám, tak budú mať samozrejme aj vyššie ceny a musia byť nejaký odlišiteľný na trhu. Napríklad u nás takmer absentuje značka Bio. Je to spôsobené hlavne tým, že u nás sme si opäť vytvorili legislatívu, ktorá je o mnoho prísnejšia ako v susedných krajinách. Hoci tam majú stovky a stovky biovčelárov, u nás by sme ich spočítali na prstoch jednej ruky. Sú tu iné produkty, s ktorými by sa dalo prezentovať. Máme dobré výsledky, čo sa týka súťaži, ale vrátim sa k tej pestrej včelej pastvi. Už niekoľko rokov tu boli k dispozícii programy Európskej únie na živné a multifunkčné pásy pre včely, ktoré by mohli zlepšiť výživu. U nás sa tie zdroje nevyčerpali ani na 1%. Pestovatelia nemajú z 1%. Nemali pestovatelia záujem o toto. Aj keď tie vegetatívne pásy jednak, že umožnili hniezdenie niektorých samotárskych včiel, boli aj protierózne, dávali naozaj tú priebežnú znášku. U nás sa to moc neuchytilo.
Takisto v mnohých krajinách Európy vidíme návrat k takémuto tradičnému pestovaniu. Veľmi v niektorých krajinách veľmi presadzujú agrolesnícke systémy. Toto by bola krajina ideálna pre opeľovačov, lebo keď boli robené štúdie, kde sa včeli cítia najlepšie, kde majú najlepší výživný stav, najlepšiu kondíciu, tak to neboli čisto lesnaté porasty. To bola práve táto mozaikovitá krajina, ktorá pre včely je ešte lepšia ako ľubovoľné monokultúry. Mal som možnosť byť v jednom týme, ktorý posudzoval práve tieto rôzne pestovateľské systémy, ako by mohli podporiť jednak včely medonosné, jednak divých opeľovačov v prírode. Takže tam v tých záveroch sme skonštatovali, čo by bolo dobre, aby Európska únia podporila. Potom včelári, ktorí dbajú na to, aby mali včely ich stále čo jesť, upozorňujem aj na možnosti map včelej pastvy. Zatiaľ sú spracované len zdroje lesnej včelej pastvy, pretože o tom, čo sa kde bude pestovať, to zatiaľ farmári nemajú povinnosť zverejňovať. Na čo by som ešte chcel upozorniť, že minulý rok sme spustili spolu s ostatnými včelármi a ekologickými farmármi v Európskej únii túto aktivitu, ktorá sa volá Zachráňme včely a poľnohospodárov. Stále je tá podpisová petícia k dispozícii. Pokiaľ by naši poslucháči chceli toto podporiť, existuje aj zabezpečený podpisový formulár na internete s tým, že pôjdu na stránku Save Bees and Farmers EU. A keď si kliknú na toto, čo je tu zakrúžkované, tak sa dostanú aj do slovenčiny. Hej. Čiže pomohol som to preložiť aspoň tie základy do slovenčiny, aby každý, kto má záujem to podpísať, sa podpísal. Chce to aj osobné údaje, lebo je to petícia v pravom slova zmysle, ale garantujem, že toto je naozaj bezpečná stránka. Potom ďalšie možnosti by bolo možné spolupráce s farmármi, že by sa nechali certifikovať ako bee friendly, pokiaľ sme hovorili o včelárstve priateľské ku včelám, existuje aj farmárstvo priateľské ku včelám. Mnohí farmári aj u nás by tomu vyhovovali, hej, a mohli by mať potom svoje produkty certifikované ako bee friendly. No ale hlavnou našou úlohou v tomto roku bolo vplývať na budúcu spoločnú poľnohospodársku politiku. Pripravili sme spolu s organizáciou BeLife jeden dokument, ktorý sa volá Príležitosti pre opeľujúcich my z budúcej spoločnej poľnohospodárskej politike. Teraz sa o tom rokuje. Teraz je ten správny čas, ako vplývať aj na europoslancov, aj na našich zástupcov z ministerstva, aby sa snažili presadiť takú poľnohospodársku politiku, ktorá by bola priateľská ku včelám a k opeľovačom. V podstate chceme, aby sa z európskych peňazí nepodporovali neudržateľné postupy z verejných zdrojov farmárske. Hej. Čiže aby aj farmári teda boli nútení myslieť na ekológiu, to nie je len o opeľovačoch, to je o stave životného prostredia celkovo. Takže navrhujeme konkrétne body do budúcej spoločnej poľnohospodárskej politiky. Dá sa to nájsť na internete, ne, ako spoločná poľnohospodárska politika opeľovače. Tam sú konkrétne návrhy, čo navrhujeme. Vždy potrebujeme, ak má niekto priamy vplyv na politikov hlavne, hej, aby o týchto návrhoch vedeli. Čo je ešte zaujímavá taká novinka vo včelárstve je, že idú peniaze na podporu tzv. Elektronizácie včelárstva. Hej, mal som možnosť pracovať v tejto fokusovej skupine pri IPIC Agri, to pracuje pri Európskej komisii a nejak mi prisklo, aby som bol v týme práve pre monitoring, takže troška som sa dostal do toho, čo to vlastne obnáša, hej, tento podporný program. Ide o to, že sa bude investovať do programov, ako dostať dáta z úľového prostredia. V podstate sa tam udomácili dva také termíny. Inteligentný úľ je to, čo vám dáva dáta, ako včelstvo žije. Napríklad vám dáva dáta o tom, aká je hmotnosť, aký je prírastok na váhe, aké sú vlhkostné, aké sú teplotné pomery. Ale dneska už je nadstavba tzv. Geniálneho úľa, že vám ešte aj hovorí, čo by mal včelár urobiť.
Je to veľmi kontroverzná téma opäť, pretože doteraz vlastne včelárstvo ani nemohlo ísť veľmi profesionálne, lebo včelárstvo sa nedá robiť rutínne. Pri včelárstve treba stále rozmýšľať, treba si všímať ten život, ale niektoré dáta z uľového prostredia by mohli byť teoreticky prospešné. Ja to poviem tak obrazne, keď nejaké vychudnuté kravy bučia na lúke, tak už sa nájde niekto, kto by zavolal veterinárov alebo nejakú ochranu prírody, že sa tie zvieratá trpia. U nás, keď včely trpia podvýživou, tak ich nikto nepočuje. Padajú na váhe a sú aj včelári, ktoré tam za celé mesiace nejdu. Čiže aký taký tok informácií minimálne o tom, v akom výživnom stave sa včelstvo nachádza, by mohli byť prospešné. Lebo tá elektronizácia nakoniec môže byť prospešná. Ja som si tu požičal zo pár obrázkov z prezentácie bývalého predsedu práve Európskej federácie profesionálnych včelárov, ktorý uvádza, že pokiaľ by napríklad takéto autonómne roboty mohli fungovať na poliach pri rodinných firmách, tak by boli konkurencieschopné, lebo tieto autonómne roboty, toto sú napríklad plecie roboty, hej, fungujú bez použitia chémie. Hej. Nepotrebujú tí rodinní farmári veľa investovať do ťažkej mechanizácie. Čiže sú tu takéto možnosti, ako zabezpečiť aj pestovanie rastlín bez syntetickej chémie, ale Pokiaľ by som to mal uzavrieť, tie včelstvá sú ohrozené z viacerých zdrojov, faktory sa navzájom ovplyvňujú. Videli sme teda, že musíme hľadať nejaké ďalšie cesty, ktoré by pomohli ekologizácii. Keďže, ako vidíme, sú cesty na ekologizáciu poľnohospodárstva, tak samozrejme aj včelári by mali rozmýšľať nad tým, ako ekologizovať vlastnú produkciu. Tak toto by pán profesor Sili nečakal, že sa dostaneme od bútlavín až k zbure dronov, nie? My sa teda ideme hrať s tým automatom von na ulicu, ale dobre, v každom prípade sme dnes potvárali obrovské množstvo tém a tá inšpirácia bola naozaj niekde v lese v Amerike a ja dúfam, že aj keď mnohé témy sú naozaj možno až extrémne, že vytvoria mozaiku, čo všetko znamená včelárstvo, kam sa rútime, čo všetko nám môže pomôcť a že ešte vždy, keď sme zmetení a keď sú veci príliš zložité, treba sa vrátiť tam, kde to začalo, do bútlavín a spýtať sa včiel, ako to teda vlastne robia bez nás. Tak ja si myslím, že už tomu veľmi netreba čo dodať. Ale to, čo treba dodať, je veľmi pekne vám ďakujem, že ste sa k nám pripojili. Prezentácia bola opäť veľmi inšpirujúca, rozsiahla a budeme radi, keď vás budeme môcť aj v budúcnosti osloviť. A ešte takýto podobný koncept našich rolujúcich konferencií zorganizovať aj spolu s vašou účasťou. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme aj našim poslucháčom, že to s nami vydržali, že sa pripojili a že mnohé z tých tém si nechajú prejsť hlavou a uvidia sami, čo všetko im pomôže v zlepšení sa vo včelárení a snáď aj v živote ako takom. Ďakujeme, tešíme sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem aj ja za pozvanie. A už o pár chvíľ uvidíte aj vy diváci, aj pán docent, s akými ďalšími témami sa v blízkej dobe s nami stretneme. Ďakujeme, dovidenia. Na budúce. Dovidenia. Ďakujeme, pán docent. Ďakujeme.